Priatelia, zdravím vás u ďalšieho predstavenia koberčekov pre Seat Atecu 2023 ročník. Sú to koberčeky, ako som už spomínal, dvojvrstvové, takže takto krásne s druhou odnímateľnou vrstvou. Vďaka tej druhej vrstve sú koberčeky potom celoročné. Nielen celoročné, ale hlavne majú jednoduchšiu údržbu. Viete jednoducho takto vycvrknúť krásne von. Takto z týchto bradaviek vytriasť, vyvapkovať, dať naspäť. A boky, pokiaľ máte zamazané, nemusíte vapkovať. Stačí obyčajná handrička, utrete vlhkou handrou. Nemusíte používať žiadne náročné prípravky alebo nejaké drahé zbytočné proste autokozmetiku. A prípadne raz za rok to impregnovať obyčajným včelím voskom. Vždycky po zime to doporučujem. To nikto tomu nemôžete vôbec ubližiť, iba tomu dobre spravíte. Veľmi pekne vám ďakujeme za vašu objednavočku. Ste naozaj úžasní. Každému jednému z vás ďakujeme za všetky tieto objednavočky. Je to naozaj úžasné, pretože vďaka tomu môžeme my robiť toto pre vás, to, čo robíme. Nás to baví a vám to robí radosť a to je na tomto najkrajšie. luxurycardesign.sk, luxurycardesign.cz pre našich českých bratov alebo 903 660 720 a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.